Takže ahoj, volám sa Martin a v tomto videu by som vás chcel zobrať na prechod Považského Inovca. Prechod plánujeme spraviť ako kompletnú hrebeňovku, čo znamená, že začneme v Mníchovej Lehote a skončíme v Hlohovci. Je to asi 76 km a nejakých 2500 m stúpania. Z toho dôvodu náš prechod rozdelíme na 2 dni, s tým, že prvý deň začneme v Mníchovej Lehote, budeme pokračovať na Inovec, čo je náš najvyšší bod, 1042 metrov nad morom, následne pôjdeme na Panskú Javorinu, odtiaľ na Bezovec a ďalej na Marhat a skončíme na Trhovičnej lúke. Tam prespíme, ráno sa pobalíme a budeme pokračovať zvyšných 37 km stále po červenej až do Hlohovca. A to je asi k informáciám všetko, tak to z reči a poďme teda na to. Je 5:54 a my už sa nachádzame vo vlaku z Trenčína do Mníchovej Lehoty. Po 6 minút po epickom cyklovaní na tento vlak myslel som, že vyplujem dušu, ale tak stihol som to a už sme tu a cestujeme, tak snáď nám vidí aj hrebeňovka. Je 6:12 a my sme práve vystúpili na Mníchovej Lehote, odkiaľ teda začína naša hrebeňovka. Je 7:11, my kráčame práve rovných 50 minút a máme za sebou 3 km. Zatiaľ je riadna hmla. Je 7:59 a my sa práve nachádzame na Inoveckej chate, respektíve pri nej. A pokračujeme nahor, zostavujeme asi 2 km do vrcholu Inovca. 8:05 a vzhľadom k tomu, že som zvyknutý chodiť vždy po zjazdovke a tentokrát som chcel ísť po červenej, tak som mierne zle zabočil, takže mám malinkú zachádzku. A my sa nachádzame na Svinierkach, 1500 metrov nad morom. Najbližšia zastávka vyhliadka doktora Bundalu, ktorá má byť 5 minút. Tak, netrvalo to ani minútu a už sme na vyhliadke doktora Bundalu. A bohužiaľ teda je to vyhliadka bez výhľadu. Ale aj tak to má isté čaro svoje. Jaj, ukážu tu šmíka. No, tak asi by tu bol za normálnych okolností nejaký celkom pekný výhľad. Je 8:40 a práve sme dosiahli najvyšší bod našej cesty, čo je teda Inovec, 1042 metrov nad morom. A dáme teda malú pauzičku. A ideme vybehnúť na vyhliadku a už je konečne vidieť, že sa rozvidnieva. Tu už je vidieť prvé slnko dneška, aspoň trocha. 8:50. A my sme na vrchole Inoveckej vyhliadky. Tuším, rozhľadňa Helena. Výhľad je parádny. 50 metrov pred nami je ďalší stožiar, tak na ten zhruba dovidíme. Je 9:03 a my sa nachádzame na Palúchu. Tam tiež býva výhľad, ale bohužiaľ dnes to úplne výhľad nezvládol. 9:31 a hmla sa nám ešte stále nezdvihla. A sme asi na 10,5 km. Máme 9:38 a my sa nachádzame na Rafajovej kóte, 896 metrov nad morom. Pokračujeme po červenej a Bezovec má byť len 3:40, tak som zvedavý, či to tak dáme, ale asi nie, ideme takým chillovým tempom. 10:08 a už sa trocha rozvidnilo a máme prvý výhľad dňa, aj keď je taký ešte taký jemne zakalený, ale výhľad. 10:40 a my sme práve došli k takémuto parádnemu odpočinkovému miestu. Tu máme dokonca nejakú hlaholiku. A tu máme takýto parádny kríž. A za krížem máme zase aj nejaký výhľad. A nachádzame sa teda na ostrom vrchu, čo je 910 metrov nad morom. Je tu vrcholná kniha, značku som si predtým nevšimol. Máme 10:50 a nachádzame sa na troch bokoch, čo je 800 metrov nad morom. Na Bezovec zostáva 2 hodiny 40, čo vyzerá parádne, ale my sa ešte s cestou stavíme na Panskú Javorinu, čiže to sa nám jemne predlží. Do Panskej Javoriny ostávajú asi 2 km. My máme takúto zaujímavú cestičku skalnatú.
Máme 11.19 a my sa nachádzame na sedle pod Pánskou Javorinou, čo je 865 metrov nad morom. A pokračujeme na Pánsku Javorinu, ktorá má byť odtiaľto, chvála Bohu, na 14 minút. A tam sa už aj najeme. Je 11.31 a my sa nachádzame na Pánskej Javorine, čo je 943 metrov nad morom. A ideme tuto na výhľadku, kde sa aj napapáme niekde a tam bude nejaký stôl. Je čas na obedík. A práve som pokoril úplný vrch Pánskej Javoriny. A tu máme stolík, na ktorom ideme obedovať. Tak, je čas obedíka. A na obedík máme teda tuniačika, oriešky a myslí tyčinku. Rozhodne má také strmšie schodištia. Je 12.04, my máme po obedíku a práve sme vyšli z kontroly rozhľadňu na Pánskej Javorine. Odkiaľ už máme teda aspoň nejaké výhľady, aj keď stále je to také zahmlené. A hen tam dole sme papali. 12.07 a my po asi polhodinovej obedovej pauzičke konečne opúšťame Pánsku Javorinu. Ideme sa vrátiť na Červenú a pokračovať v našej ceste. To je 43, my sa nachádzame pod Prieliačinou, 850 metrov nad morom a do Bezovca ostáva hodinu 50 a pokračujeme pekne po Červenej. Zvládneš. Máme 13.00 a my sa nachádzame na rastesti z Lavy, 650 metrov nad morom. Na Bezovec je hodinu 25, ale tu vidím, že je značka k prameňu. Čiže ideme asi doplniť vodu a potom pokračujeme na Bezovec. 13.04 a my sme práve na prameni pod Preliačinou, 630 metrov nad morom. Pramienok môžeme vidieť tuto vzadu za nami. Už tam idem so svojimi všetkými flaštičkami a idem doplňať. Vodička nabraná a môžem pokračovať. Je 13.47, my práve prichádzame na Skaliny. 14.00 a my sme na vrchole Skaliniek, 649 metrov nad morom. Tak je 14.36 a ja som konečne zhodil palice na vrchole Bezovca, ktorý možno vidieť tu. A je tu celkom pekný výhľad, tak si idem robiť z neho videjko. Tu máme výhľad z Bezovca. Dedinka tuto by mala byť nová lehota. A tu je vlastne vlek. A dole je asi rekreačné stredisko Bezovec, do ktorého vlastne ďalej mierime. A tu je ten vrchol Bezovca. Výhľadíky cestou z Bezovca. Celkom fajné. Už sa aj rozjasnilo konečne poriadne. Je 15.14 a my sa nachádzame na Športchata Rastcestie, čo je 615 metrov nad morom a Bezovec zastávka je 20 minút. Ale čo je zaujímavé, tak konečne sa tu na tejto ceduli zjavil Hlohovec, čo je náš vlastne Hlohovec vlak, to je vlastne naša cieľová destinácia zajtra a má to byť 10,5 hodiny odtiaľto. 15.21 a my sme konečne na Bezovci, rekreačné stredisko a pokračujeme pekne po Červenej. Bezovec má byť 13 minút, náš najbližší cieľ. Máme pred nami takúto krásnu lúčku, aké pekné farby to tu má. Je 15.51 a my už asi konečne vidíme Marhat. Myslím si, že je toto. Je asi. A tu sme našli takúto fešnú ovečku. A ešte aj kozliatko malé. A ešte malinké. Je to zlaté.
Maminka akurát čúra. Tu máme Bezovec. A tu ešte stále vidieť Panskú Javorinu. A tu máme takto výzvičok výhľadu. A pokračujeme tu po cestičke. Máme čas na drobný snack, na zhodiť ruksak. Marhat sa nám značne priblížil, ostáva nám do neho asi už len 2 km, možno aj trochu menej. Je 17.22 a práve sa začína krásny západ slnka. Paráda. 17.35 a práve sme došli na Marhat, čo je 748 metrov nad morom. A na trhovičnú lúku, kde plánujeme spať, už ostáva len 30 minút. Tak idem pozrieť hore výhľadňu, teda rozhľadňu. A pokračujem na naše miesto kempovacie. Tak tu nám naďalej prebieha krásny západ slnka. Tu máme marhatský vysielač. Prádne výhľady. Škoda, že je akurát taká jemne zlá viditeľnosť. Je 18.03 a je vidieť, že viditeľnosť sa pomaly zhoršuje, ale nám našťastie ostáva už len jeden rovný kilometr do trhovičnej lúky, kde budeme spinkať. Práve som tu našiel takúto búdu, kde som si myslel, že sme možno aj prespali, ale vyzerá, že vnútri je niečo napratané a radšej pôjdem na tú lúku. Je to také creepy, aby som bol úprimný. Viditeľnosť je opäť horšia, ale toto tu za mnou už nie je les, ale trhovičná lúka a ja idem do prístrešku, teda ktorý je tuto. Sú tu síce len lavičky a načno si tam zložíme ruksak a niekde sa tam uložíme. Tu už môžeme vidieť altán, o ktorom som hovoril. Niečo si uvarím na večeru a nájdeme nejaký vhodný plac. Pravdepodobne niekde na tráve, kde sa uložíme. Rýchly videolog našej dnešnej štatistiky. Prešli sme 39,1 km, kráčali sme 11 hodín 57 minút a bolo to 1840 metrov stúpania. Tu už sa bude variť polievočka kurácia. Naše táborisko je založené. Vyzerá to asi takto. Takže celkom super plac na spaničko. Možno to nevyzerá až tak vábne, ale za pár minút z toho bude parádna bašta. 19.51 a ja som práve dokončil všetky aktivity ohľadom jedenia, pobalenie sa naspäť do batohu a rozkladanie postielky. A teraz už som sa konečne zachumlal do môjho spacáčiku a už je mi parádne. A ako môžete počuť, môj kolega už dokonca zaspal. Parádne, no. Tak nedaleko od nás sa vyskytlo niečo takéto. Kde ten zvuk? On prejde. Je 7.15 a práve som sa zobudil a je čas pomaly ísť robiť raňajky a pobaliť náš táborík a vyraziť na cestu, pretože nás čaká ešte 37 km do Hlohovca. Tak, za chvíľku máme aj nejaké hotové. Zatiaľ si dám to po dobe dobré ráno. Na nejaký bude usená kaša. Čas,
stávame. Jak sa ti spalo? Dobre. Tebe? Pohode. Hodinky mi ukazujú, že som spal normálne 8 hodín 20 minút. Ale akože mal som strašne veľa prerušení toho spánku, ale... A nie až toľko, možno dvakrát som sa zobudil. Tri. Ja som mal dve také asi väčšie a potom som mal strašne o takých malinkých. Ja sa zobudím v podstate na každý zvuk, ktorý počuť. Ale... To ešte bolo vôbec niečo? Bolo ti nejaká? Bolo, no. Čo? Bolo. Hej? Doneseš mi tento punk, prosím ťa. A potom bolo také pišťanie. Uh-huh. 8.57 a my sme sa práve dobalili a doraňajkovali a môžeme pokračovať našou cestou. Ďalšia zastávka, myslím, Vysiace skaly. Tak sa vidíme tam. Je 9.40 a ja už sa práve nachádzam na Vysiacich skalách, čo je 570 metrov nad morom. Bohužiaľ som odbočku prešvihol, čiže som sa musel vrátiť asi 700 metrov naspäť, aby som sa sem dostal. Ale myslím si, že sa to oplatilo, nakoľko je tu krásny výhľad, ktorý za chvíľku natočím. Neviem síce presne určiť, prečo sa to tu volá Vysiace skaly, ale toto skalnaté pole je celku zaujímavé a tu už máme výhľad z Vysiacich skal, ktorý si myslím, že stál za to vrátenie sa. A toto je výšok nášho hrebenia, ktorým budeme pokračovať do Hlohovca. Čo je sranda, tak už odtiaľto z Vysiacich skal je vidieť našu atomovú elektráreň. 9.58 a práve kráčam k veľkodolnosokolskej jaskyni a tu máme takýto krásny výhľadík. Čas pokračovať. Tu máme takýto pamätník Vladimíra Tulíka. A ja pokračujem k jaskyni. Tak, za mňou je veľká dolnosokolianská jaskyňa. A ideme ešte pozrieť na tú malú. Nachádzam sa pri malej dolnosokolianskej jaskyni, ktorá je teda viditeľne menšia, ale úprimne sa mi zdá jemne zaujímavejšia. Páči sa mi tieto skalné diery a idem sa vrátiť. Takto sú vlastne obidve jaskyne vedľa seba. Tuto za rohom je tá malá a tu je tam tá veľká samozrejme. A cestou z jaskyni som si uvedomil, že tu sa nám vlastne naskytol aj výhľad na Tematín, ktorý môžeme vidieť tu. Je 11.29 a nám práve odbil 50. kilometer a kráčame 14 hodín a 28 minút. Je 11.58 a práve prichádzame na sedlo Havran, kde si dám aj svoj obedík, čo bude zase tu nejak. Je tu aj takéto parádne posedeničko, to sa bude super jesť. Už sme sa rozložili a je čas obedovať. 12.24 a my sme práve skončili našu obednú pauzičku. Tie odpadky nie sú naše, my sme sedeli tam vzadu. A ideme pokračovať smer Hlohovec, ostáva 21,7 km. Tak počas rozjímania na týchto malebných hľúčkach sme si aj uvedomili, že sme na zlej trase, ale našťastie sa to aj napája naspäť na našu červenú, takže nemusíme meniť smer. Máme krásnu lesnú cestičku.
To som ani nevedel, že opúšťame Trenčiansky kraj a vstupujeme do Nitrianského. Tak vítaj Nitra. No a práve prichádzame na Humništia, čo je 300 metrov nad morom, holý vrch je hodina 30. To je naša zastávka. Je 13.39 a bohužiaľ sme mali vybočenie z cesty, čiže sa musíme kúsok vrátiť, ale nemalo by to byť viac ako 200 metrov, čiže celkom v pohode. Netrvalo to ani 3 minútky a už sme našli červenú. Bohužiaľ sme zle zabočili z tohoto žlabu. Mali sme ísť tu do hora. 13.51 a práve som vyšiel z lesa. Máme takéto krásne výhľady. Pred nami sú Šalgovce. Niekde vzadu nejaká, myslím, Radošina, Vosokany. Pokračujeme. Teraz som si nie istý kadiaľ, myslím si, že to dialto, ale radšej pozrieť mapu. 14.27 a my sa nachádzame pri rozhadzováku Holý vrch. My si však dáme aj malú odbočku a pôjdeme sa pozrieť aj na reálny vrchol. 14.39 a my sa nachádzame na vrchole Holého vrchu, čo je 432 metrov nad morom. Názov bohužiaľ klame, vrch Holý není. Čiže výhľad není vôbec žiadny. Škoda, ja som myslel, že tu výhľad bude. Po Holom vrchu prichádzame na ráz cestie pod Holým vrchom, čo je 380 metrov nad morom. A je tu aj lavička vzadu. Na tej lavičke si idem dať drobnú pauzu. Napijem sa a si zjem nejakú tyčinku. 15.18 a my sa nachádzame 360 metrov nad morom, Ovčia skala. Hlohovec má byť vraj 2 hodiny 5 minút, čo vlastne akurát nám vyhovuje, pretože sme rozhodnutí, že ideme na bus, teda vlak z Hlohovca do Leopoldova 17.34 a ešte by sme chceli stihnúť nejakú krčmičku a rýchlu kofolu. Máme krásnu lesnú cestu, slnečko svieti a ostáva niečo pod medzi 6-7 km. Pomaly prichádzame do Studenej doliny a je tu takáto zaujímavá skala. A teda to je Studená dolina, mala byť tak za 200 metrov. Je 16.03 a my sa nachádzame 208 metrov nad morom v Studenej doline, odkiaľ má byť Hlohovec už len hodinu 20. Čiže už nám to krásne vychádza na vlak. A musím už dať to tak chladnejšie, príjemne. A ideme pokračovať teda posledných asi 5 km. Je čas opustiť Studenú dolinu. Išli sme asi 300 metrov po asfalte. Ale teraz už začína lesík a mierne stúpanie. Je to asi posledných 80 metrov stúpania, ktoré nás čaká v rámci tohto prechodu Považského Inovca. Tak poďme začať a vidíme sa na vrchole. Nezdá sa to veru moc strmé, ale po tých 70 kilometroch zatiaľ už je to dosť únavné, moc sa mi nechce. Práve sa nachádzam na Lipinách, čo je 284 metrov nad morom. A odtiaľ to už nás nečaká žiadne vstúpanie. 16.29 a my sa práve nachádzame na ráz cesty Soroš, čo je 267 metrov nad morom. A ostáva nám asi 50 minút do Hlohovca, menej ako 4 km. Tu máme náš prvý výhľad na Hlohovec. Áno, áno, je to on. Dokázali sme to. A je Dunaj. Skoro. 16.42 a my sa nachádzame na Hlohovec Soroš, čo je 195 metrov nad morom, čo znamená, že ešte musíme klesnúť asi 45 metrov a Hlohovec má byť odtiaľ do 34 minút, čiže ten čas ešte vidia aj na to, aby sme si dali niekde nejakú kofolku snať. Ale prichádzame na poslednú našu lesnú cestičku, tom už bude ostávať asi nejaké 2 km mestom. Slnko už pomaly zapadá a ešte pol hodina, ale skončíme teda konečne, jedna z turistík, čo skončíme cez deň a nie po tme.
a sú tu také celkom pekné pohľady. 16.51 do vlakovej stanice v Hlohovci, zostáva 1,8 km a my sme práve opustili našu poslednú hlinenú cestičku. 16.54 a my už kráčame Hlohovcom. Je 17.09 a my úspešne prichádzame do Hlohovca na železničnú stanicu. Ideme ešte nájsť značku, respektíve rozhadzovák, že železničná stanica, a to je náš koniec. Je 17.11 a ja práve stojím v Hlohovci na železničnej stanici 150 metrov nad morom a tým pádom je naša hrebeňovka Považského Inovca úspešne ukončená. 17.16 a ja už sedím so svojou vysnívanou kofolou. Náš prechod Považského Inovca je úspešne ukončený. Začali sme v Níchovej Lehote a na železničnej stanici a skončili sme v Hlohovci na železničnej stanici. Bolo to 76,1 km. Prvý deň sme prešli 39 km, trvalo nám to 12 hodín a 1880 m stúpania. A druhý deň to bolo 37 km a asi 580 m stúpania, čiže dokopy nejakých 2480 m stúpania. A náš najvyšší bod bol Inovec, čo bolo 1042 m nad morom a dosiahli sme ho prvý deň. A spali sme na trhovičnej lúke. A teraz už sme v cieli a užívame si výsledky našej práce.